Ahojte. Flexity vám prináša blogové články aj vo forme podcastu. Prajeme príjemné počúvanie. Dnešný blog bude na tému, čo je Pilates Reformer stroj a výhody cvičenia. Jozef Pilates je autorom tohto jedinečného kusu vybavenia, ktorý sa stal základným kameňom Pilates. V tomto článku sa pozrieme na jeho pôvod a vývoj, aby sme pochopili, prečo je hodnotný pre každého, kto sa uberá cestou k lepšiemu zdraviu. Jozef Pilates počas svojho pôsobenia v Anglicku preukázal pozoruhodnú kreativitu tým, že premenil pružiny z postele na cvičenie so záťažou. V tej dobe bol pôvodný reformer vytvorený ako rehabilitačná pomôcka na pomoc zraneným vojakom počas prvej svetovej vojny. Ako v skratke popísať Pilates Reformer? Predstavte si postelový rám s pohyblivým vozíkom, vybavený pružinami, kladkami a popruhmi. Jeho kúzlo spočíva v zapájaní kontrolovaných pohybov za pomoci odporu pružín. Jeho prístup, ktorý pôvodne nazval kontrolológy, sa zameral na mentálnu a fyzickú kondíciu. Pilates rozsiahlo skúmal a praktizoval rôzne cvičebné režimy, integroval klasické západné cvičenia s východnými disciplínami, ako je joga a tai chi. Pri vysvetľovaní hlavného princípu kontrolológy Jozef rád citoval Schillera: Je to samotná myseľ, ktorá buduje telo. Počas internácie v prvej svetovej vojne v Británii začal Pilates vyvíjať svoju metódu a experimentovať s pružinami pripevnenými k nemocničným lôžkam, aby sa uľahčilo spevnenie svalov. To viedlo k vytvoreniu Pilates Reformeru, ktorý spočiatku pripomínal posuvnú posteľ s pružinovým odporom. V roku 1923 sa Jozef Pilates presťahoval do Ameriky, kde si so svojou manželkou Clarou otvoril svoje prvé štúdio v New Yorku. Jeho metóda si získala obľubu najmä medzi tanečníkmi ako Martha Graham a George Balanchine, ktorí ju považovali za prospešnú pri rekonvalescencii a prevencii zranení. Pilates, pôvodne označovaný ako kontrolológy, sa stal všeobecne známym pod jeho priezviskom. Pilates kritizoval americký životný štýl, najmä ich sedavé návyky a lásku k športom, ako je bejsbal, ktorý podľa neho narúša telesnú rovnováhu. Obhajoval zosúladenie tela a mysle prostredníctvom cvičenia a veril, že to môže viesť k predchádzaniu chorôb, ako je prechladnutie, rakovina a hernia. Metóda Pilates sa vrátila do Británie v roku 1970, keď ju Alan Herdman predstavil na London School of Contemporary Dance, čím založil prvé štúdio Pilates v Británii. Potom, čo Jozef Pilates v roku 1967 zomrel, jeho niekoľko zverencov otvorilo štúdiá a vyškolilo ďalších učiteľov, ktorí prilákali predovšetkým tanečníkov, ktorí hľadajú flexibilitu a silu. Avšak až v 90. rokoch minulého storočia, uprostred poklesu aerobiku a vzpierania, Pilates prudko vzrástol na popularite a dostal sa do hlavného prúdu cvičení. Vďaka dôrazu na kontrolované pohyby s nízkym dopadom ponúka Pilates ostrý kontrast k tradičným metódam cvičenia. Celebrity ako Uma Thurman a Shalom Harlow pomohli podporiť jeho vzostup, čo viedlo k rozmachu celého Pilates priemyslu. Hoci neexistuje žiadny písomný dôkaz o tom, že by Pilates sľuboval nové telo, jeho učenie sa časom vyvíjalo a prispôsobovalo, čo odrážalo meniace sa potreby a vnímanie cvičiacich. Pilatesov odkaz pretrváva prostredníctvom jeho prvých študentov, známych ako Pilates Elders. Títo učitelia, ktorí kedysi úzko spolupracovali s Jozefom Pilatesom, odovzdávali svoje vedomosti nasledujúcim generáciám študentov, pričom si udržiavali priame spojenie s Pilatesom a jeho metódou. Táto línia pokračuje aj dnes, pričom niektorí starší stále učia aj v pokročilom veku. Dnešný Pilates Reformer je univerzálny a dynamický stroj na cvičenie celého tela, ktorý nájdeme v drevenej alebo kovovej verzii. Existujú rôzne typy reformerov ako klasické, moderné, domáce či prenosné modely. Modelové línie sa líšia najmä výškou vozíka od zeme, počtom pružín a ich nastavením, skladateľnosťou či možnosťou rozšírení o veže. Vyššia výška umožňuje ľahšie nasadanie a zosadanie počas cvičenia. Počet pružín a ich posúvanie mení veľkosť odporu. Skladateľnosť, stohovateľnosť a presúvateľnosť sú rozhodujúce podľa rozlohy priestoru. Niektoré modely umožňujú neskôr dokúpenie veže alebo polovičného kedileku, ktorý rozšíri variabilitu cvičení. Ako funguje reformer v praxi? Vozík, kde ležíš alebo sedíš, sa pohybuje dopredu a dozadu na ráme. Na jednom konci je stúpadlo, ktoré môžeš používať nohami alebo rukami, keď posúvaš vozeň. Popruhy s rukoveťami pripojenými k rámu umožňujú pohyb za pomoci rúk alebo nôh. Počet zapojených pružín určuje silu odporu.
Veľkou výhodou stroja je nastaviteľnosť pre rôzne veľkosti tela alebo úroveň zručnosti cvičenia. Bez ohľadu na to, či ste úplný začiatočník alebo skúsený profesionál, Reformer sa vám prispôsobí. Obsluha stroja sa môže zdať na prvý pohľad komplikovaná, ale po niekoľkých cvičeniach sa v tom rýchlo zdokonalíte. Počas hodiny vás bude inštruktor viesť, ako používať a nastavovať jednotlivé časti. Väčšina cvičení zahŕňa tlačenie, ťahanie alebo stabilizáciu plošiny. Cvičiť môžete v sede, stoji, na boku či v ľahu. To poskytuje veľmi širokú paletu cvičení zameraných na spevnenie stredu tela, zlepšenie držania tela, rehabilitácie či budovania sily a postavy. Ako sa naučiť cvičiť na Pilates Reformery? Hviezdička cvičenie s inštruktorom, či už ide o skupinovú lekciu alebo personalizovaný tréning. Inštruktor vám poskytne odborné usmernenie, aby ste pochopili správnu formu a techniku spolu so správnym dýchaním. Na začiatok odporúčame cvičenie pod vedením vyškoleného lektora, ktorý vás upozorní na nesprávne návyky či držanie tela počas cvičenia, tak aby ste predišli zraneniam. Predtým, než sa pustíte do vlastného cvičenia, je dobré si prejsť individuálnymi aj skupinovými lekciami. Hviezdička cvičenie doma, keď už máte základy. Môžete zvážiť cvičenie na domácom reformeri. Ak často cestujete, potrebujete si udržať pravidelnosť alebo flexibilitu cvičení, domáci reformer môže byť skvelá voľba na opakovanie naučených sekvencií. Domáci reformer ľahko uložíte pod posteľ alebo za skriňu. Ak máte viac priestoru, môžete si objednať klasickú veľkosť ako v štúdiu. V dnešnej dobe sa často kombinuje aj cvičenie naživo s lektorom a doma online na diaľku. Hviezdička online lekcie, týmto spôsobom môžete pokračovať vo svojej ceste pod vedením odborných inštruktorov, všetko z pohodlia vášho domova. Je to flexibilný spôsob, ako sa posunúť vpred podľa toho, čo ste sa naučili a postupovať vo vlastnom tempe. Počet nových online kurzov postupne pribúda a niektoré lekcie nájdete aj zdarma na YouTube. Aké sú najčastejšie výhody Pilates Reformeru? Hviezdička zlepšenie sily a flexibility. Reformer sa zameriava na kontrolované, plynulé pohyby, ktoré podporujú flexibilitu a silu. Predĺženie svalov a zabezpečenie správneho zarovnania zvýšia pohyblivosť kĺbov, zlepšia držanie tela a vytvoria dlhé, štíhle svaly. To, čo odlišuje Pilates Reformer, je jeho nastaviteľný odpor. Pružiny možno upraviť tak, aby cvičenia boli náročnejšie alebo ľahšie. Postupne viete meniť cvičenia pomocou Pilates doplnkov ako bedňa, odrazová doska, overbal, dlhý valec a pod. Hviezdička práca s rôznymi svalmi. Reformer umožňuje súčasne zacieliť viacero svalových skupín, poskytujúc celotelový tréning. Posuvný vozík a nastaviteľné pružiny umožňujú kontrolované pohyby, pričom sa zapájajú vaše jadro, ruky, nohy a ďalšie. Výsledok: zlepšená svalová sila, tonus a vnímanie tela. Reformer často zahŕňa prvky nestability, ako je státie na vozíku alebo používanie jednej nohy. Tieto výzvy zapájajú vaše jadro, zlepšujú koordináciu a zvyšujú celkovú rovnováhu, stabilitu a kontrolu tela. Hviezdička Mindfulness. Reformer prekračuje hranice fyzickej aktivity a podporuje hlboké spojenie medzi vašou myseľou a telom. Keď sa sústreďujete na svoje dýchanie a zostávate prítomní pri každom pohybe, kultivujete mindfulness. To podporuje relaxáciu organizmu, znižovanie stresu a celkový pocit vnútorného pokoja. Potreba sústrediť sa na kontrolované pohyby motivuje myseľ sústrediť sa iba na jednu vec, vďaka čomu automaticky dochádza k upokojeniu a stíšeniu vnútorného dialógu. Hviezdička budovanie holistického zdravia. Cvičenie vám umožňuje lepšie porozumieť svojmu telu a vďaka učeniu nových pohybov sa rozvíja aj samotná myseľ a pamäť. Práca s vnútornými svalmi pomáha zlepšovať ako samotné držanie tela, tak aj celkový vzhľad, čo pomáha k lepšiemu zdravému sebavedomiu vo vlastnom tele. Nejde teda len o fyzické cvičenie. Ide o hľadanie rovnováhy medzi fyzickým a mentálnym svetom. Pre koho je určený Pilates Reformer? Hviezdička fitness nadšenci. Pilates Reformer je vhodný pre všetky úrovne fitness. Je to náročný a pritom nízkonárazový tréning, ktorý doplňa iné cvičenia ako kardio alebo posilňovanie. Ak milujete byť aktívni, toto môže byť vaše ďalšie dobrodružstvo. Hviezdička rehabilitácia. Jemné a kontrolované pohyby robia z reformeru ideálny spôsob obnovy organizmu. Bez ohľadu na to, či sa zotavujete po zranení alebo vyhľadávate rehabilitáciu, nastaviteľný odpor pružín sa prispôsobuje pre individuálne potreby pre bezpečné a efektívne cvičenie.
Hviezdička tehotenstvo prispôsobené cvičenia pre tehotné a ženy po pôrode robia z reformeru obľúbenú voľbu. Pomáha udržiavať silu, pružnosť a zdravie panvového DNA počas tehotenstva a prispieva k získaniu stability jadra a celkovej fyzickej kondície po pôrode. Hviezdička športovci a tenčníci reformer doplňa váš tréning posilnením jadra, zvýšením pružnosti svalov a zlepšením povedomia o tele. Nejde len o prevenciu zranení, ide o zlepšenie celkového výkonu a podporu efektívnych pohybových vzorov. Reformer ponúka holistický prístup k fitness zameriavajúci sa na silu, pružnosť, rovnováhu a koordináciu. Je ideálny pre každého, kto hľadá komplexný cvičebný plán, ktorý podporuje fyzické aj mentálne zdravie. Upozornenie, hoci reformer vyhovuje mnoho skupinám, existujú určité obmedzenia. Ak si viete ľahnúť na chrbát bez problémov a nie ste v 3. trimestri tehotenstva, môžete sa pustiť do cvičenia. Avšak ak máte problémy s chrbtom alebo krčnou chrbticou, uistite sa, že upravíte pohyby pre bezpečné a príjemné cvičenie. Ako dlho trvá, kým uvidíte výsledky? Rýchlosť výsledkov sa líši v závislosti od faktorov, ako je frekvencia cvičenia, úroveň vašej kondície a konzistencia. Nie je tu žiadna univerzálna cesta, je to osobná cesta. Mnohí pocítili zlepšenie sily, flexibility, držania tela a celkovej pohody v priebehu niekoľkých týždňov pravidelného cvičenia s reformerom. V jednej štúdii zistili, že cvičenie len raz týždenne počas 10 týždňov znížili riziko pádu a zlepšilo rovnováhu u starších dospelých. Ďalšia štúdia poukázala na zlepšenie sily v dolnej časti chrbta a ramien po 12 cvičeniach. Ak ste pripravení vydať sa na cestu, ktorá presahuje fyzickú zdatnosť, Pilates Reformer môže byť práve pre vás to pravé. Stanovme si reálne očakávania, užívajme si cestu a tešme sa na pozitívne zmeny, ktoré nás čakajú. Nie je to len cvičenie, je to transformačná cesta. Či už máte za cieľ zlepšiť celkovú kondíciu, zotaviť sa po zranení alebo jednoducho nájsť viac vnútornej pohody, Reformer stojí za vyskúšanie. Ako nakupovať Pilates stroje? Hviezdička, ako funguje trh so strojmi na Pilates. Hviezdička, všetky značky štandardne držia určité obmedzené množstvo strojov v skladoch v Európe. Elina Španielsko, Merajtev Holandsko a Lign Pilates Univerzita Komenského Lomka Nemecko. Skladové zásoby sa počas roka veľmi líšia a zo dňa na deň nemusí byť daný stroj opäť dostupný, nakoľko na trhu nie je dostatok strojov a platí pravidlo, že kto prvý platí berie. Hviezdička, ak je daný stroj skladom štandardná dodacia doba sú 2 týždne od úhrady. Ak sa potrebujete dlhšie rozhodovať, vieme vždy pre daný deň zistiť dostupnosť a maximálna dodacia doba sú 3 mesiace a Lign Pilates 1-2 mesiace. Ideálne odporúčame teda nákup plánovať viac dopredu. Hviezdička značky bežne ponúkajú dvojzákladné farby poťahu čiernu a sivú. Následne každá má vlastnú paletu farieb, tie sa objednávajú na zakázku a doba dodania je približne 3 mesiace. Hviezdička, pri dlhšom rozhodovaní je vždy možná rezervácia stroju so zálohou vo výške 20%, rovnako v prípade objednávky neštandardnej farby. Po uhradení takejto zálohy a zaradení do výroby je už záloha nevratná. Hviezdička, prečo platiť za rezerváciu? Ako bolo spomenuté, vzhľadom na nízky počet strojov v Európe. Rezervácia stroju bez úhrady žiaľ nie je možná. Hviezdička. Hviezdička, aká je cena za dopravu? Hviezdička, cena sa kalkuluje pri každej objednávke vzhľadom na často sa meniacu situáciu v európskej doprave. Cena sa môže mesiac od mesiacu mierne líšiť a vždy je potrebné spraviť novú kalkuláciu. Hviezdička, cenové rozpätie sa hýbe od cca 90 € za menšie položky po cca 350 € za veľké stroje. Pri značke Merajtev môže byť cena dopravy o niečo vyššia. V dohľadnej budúcnosti sa očakáva, že trh s pilatesovým vybavením zažije trvalý rast, poháňaný rastúcim dopytom po udržateľných a inovatívnych produktoch. Prognózy naznačujú, že do roku 2030 dosiahne celosvetový trh s vybavením Pilates niekoľko miliónov, čo dokazuje nepredvídané ročné tempo rastu od roku 2023 do roku 2030 na rozdiel od predošlej dekády. 11 svetových Pilates značiek, ktoré musíte poznať. Prvý Aero Pilates Univerzity Komenského. Aero Pilates od zakladateľky Mariolane Brugman je známy pre svoje inovatívne a dostupné Pilates vybavenie.
Ich sortiment dostupných reformerov a príslušenstva zohľadňuje začiatočníkov aj pokročilých cvičencov, poskytujúc platformu pre celostné cvičenia s dôrazom na budovanie jadra a flexibility. Druhý Align Pilates Univerzity Komenského. Align Pilates vyniká svojou snahou vytvárať vysokokvalitné a odolné Pilates vybavenie. Ich reformery, stoličky a barely sú navrhnuté s precíznosťou a pozornosťou k detailom, ponúkajúc bezproblémový a efektívny zážitok z Pilates. Tretí Basi USA. Spoločnosť Basi, ktorú v roku 1989 založil celosvetovo uznávaný Pilates učiteľ Rael Isacovic, si už viac ako 30 rokov udržuje pozíciu lídra v prémiovom vzdelávaní Pilates cvičenia. Štvrtý Balanced Body USA. Balanced Body je najväčším americkým výrobcom vybavenia Pilates, ktorý sa môže pochváliť viac ako 40-ročnou pôsobnosťou na trhu. Ich vybavenie Pilates, vrátane reformerov, kadilakov, stoličiek a barelov, je starostlivo navrhnuté, zahŕňa inovatívne riešenia a je vyrobené z vysokokvalitných materiálov. 5. Elina Pilates USA/ES. Elina Pilates je popredná značka v oblasti strojov a príslušenstva na Pilates. Bola založená takmer pred 2 desaťročiami a predstavuje rozsiahle skúsenosti a tím profesionálov. 6. Graz USA. Graz Industries, založená v roku 1928 v New Yorku Frankom Grazom, vznikla ako zákazková dielňa vyrábajúca prototypy priemyselného dizajnu, architektonický kov, nábytok a sochy pre renomovaných dizajnérov po celom svete. Spoločnosť je teraz uznávaná ako pôvodný výrobca prístrojov na Pilates a dôveryhodný zdroj autentického vybavenia. 7. Lagree USA. Lagree rozširuje základné koncepcie Pilatesu začlenením techník z rôznych foriem odporového tréningu, ako je vzpieranie. Cvičenia sa vykonávajú na stroji Megaformer, kde sa využíva zmes telesnej hmotnosti a odporu lomka pomoci pružín. Tento prístup umožňuje komplexné cvičenie, zvýšenie sily, definície, vytrvalosti, flexibility a rovnováhy. 8. Merajtev CA. Spoločnosť Merajtev, symbol registrovanej ochrannej známky, bola založená v roku 1988 s poslaním vytvárať programy, vybavenie a služby v oblasti fitness s vysokou integritou, aby umožnili profesionálom v oblasti fitness a nadšencom dosiahnuť svoj plný potenciál. Zakladatelia veria, že efektívne, zodpovedné a uvedomelé cvičenie tvorí základný kameň lepšieho života a sú odhodlaní sprístupniť ho jednotlivcom každého veku, úrovne zdatnosti a schopností. 9. Metalife BRA. Metalife je najväčšia a najkomplexnejšia továreň na Pilates a funkčné tréningové zariadenia v Južnej Amerike, ktorá sa venuje podpore zdravia. 10. Peak Pilates USA. Peak Pilates, symbol registrovanej ochrannej známky, ktorý bol založený takmer pred 25 rokmi v Boulder, co naďalej stanovuje štandard pre remeselné spracovanie, inovácie a funkčnosť. 11. Sissel de Lomka C2TV. Sissel je uznávaný za svoj prínos Pilatesu prostredníctvom dizajnu a výroby vysokej kvality pomôcok a príslušenstva. Od podložiek až po lopty Sissel zvyšuje zážitok z Pilatesu poskytovaním podporných nástrojov pre cvičencov na všetkých úrovniach. Ak sa vám podcast páčil, budeme radi za zdieľanie a recenziu. Nájdete nás na flexity.sk. Ďakujeme.